Zaklínač séria 2, epizóda 2. Po nie práve príjemnom stretnutí s Nivelenom sa Geralt a Ciri ocitajú na Kaer Morhen, kde čelia ďalšiemu problému. Yennefer medzi tým zisťuje šokujúcu informáciu. Za tvoje bylinky som dostal dobře zaplaceno. Už sa teším, jak spolu zestárneme. Ty, ja a ona. Rodina, o které sme snili. Sindra. Yennefer a Fringilla sa ocitajú v zajatí elfov, ktorých dovezú do tábora. Ich väzniteľom je Phil Vandrell, ktorý ich dovedie pred Francesku Findabair. Tá ich chce najskôr popraviť, ale keď zistí, že obe mali sen ako ona, rozhodne sa ich zatiaľ ušetriť. Spoločne následne vstúpia do prastarého elfieho chrámu, v ktorom nájdu desivý oltár. Ako náhle sa im otvorí cesta ďalej, pokračujú v ceste už len tri čarodejnice, aby zistili, čo predstavujú ich sny. Vnútri nájdu domček na kuracie nôžke, ktorý ožije a omračí ich. Tri čarodejnice následne zdajú sny, v ktorých každá čeli niekomu inému. Zatiaľ čo Yennefer čeli dievčaťu zo svojej minulosti, Francesca sa stretne s prorokyňou Itline a Fringilla so svojím cisárom Emirom. Všetky tri čarodejnice sa nakoniec vysporiadajú so svojím stretnutím a preberú sa uprostred lesa. Fringilla informuje Yennefer o tom, že sa Francesca rozhodla spojiť s Nilfgaardom, pretože jej to povedali starí bohovia. Obe teda teraz smerujú do hlavného mesta Sintry, aktuálnej základne Nilfgaardu, zatiaľ čo sa ich Yennefer rozhodne opustiť. V lese však zisťuje, že prišla o svoju magickú moc. Kaer Morhen. Geralt a Ciri prichádzajú na zaklínackú pevnosť, kde sú vrelo privítaní ostatnými zaklínačmi. Neskôr sa na Kaer Morhen objavuje aj zaklínač Eskel, ktorý všetkých informuje o svojom súboji s Lešiem, ktorého sa však nedokázal zbaviť. Geralt sa následne venuje tréningu, zatiaľ čo mu Vesemír vyčíta jeho dieťa prekvapenia. A Ciri zisťuje, že zaklínači nepredstavujú práve milých mužov. Zatiaľ čo Geralt študuje ruku, ktorú Eskel odtiaľ Lešiovi, vysvetľuje Ciri, ako to chodí medzi zaklínačmi. Následne začuje z hlavnej sály hluk a tak ide zistiť, čo sa deje. Zaklínači medzi tým zahájili večierok, kedy nejak Kaer Morhen pozvali kurtizánky, aby si po dlhej dobe poriadne užili. Geraltovi sa to veľmi nepozdáva a o tom informuje Vesemira. V priebehu večera niekto napadne pevnosť a tak zaklínači začnú pátrať po onom útočníkovi. Tým sa nakoniec ukáže byť zaklínač Eskel, ktorý sa nakazil počas boja s Lešiem a sám sa na ňo premenil. Nakoniec sa mu postaví Geralt spoločne s Vesemírom a porazí ho. Keď k tomu dôjde, Geralt navštívi Ciri a povie jej o tom, že sa odteraz bude venovať jej tréningu, aby sa dokázala postarať sama o seba. Jediné, co po tobie chci, je, abys vzala meč a nezastavovala. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu.